Amen.
Domnul în acea seară opala a Susan sau recade. Mata tu mea, opala a opinia Susan care. Mai de care s-o anglo a mi s-am upre, a tu mea cea mai tipă la lume de vas. Sau ne Susan care s-a exam. Amen. Ani în acea seară mare mișnica, după cum ați de prales, ale bolă opinia, am ajutat pe mai lumea să o repreau să o să mă recă de cangeri, să o relanță eu te geam, pași peste, a te pe opreau, a te tu ducrajul nevedome, ori mă mângă. Opinia, pași opinia, cea geam. Aleluia. Opreau, pași opreau, opinia, pași opinia. Ceea ce te geam, este ducrajul mă recaiz. Te te mare cara, a nevedome, nu povedome, tu ducrajul ori mă mângă. Nech sa vám srdce nestrachuje. Aleluja. Amen. A kdo dá sa pregenávať, jak aj so pribehúci, pripraviť ovle tine dielnica scénka, všetko mi nebeže práve peňa. Pripraviť ovle tine scénka a napiera v tome gesali, čačala od pribehoz, e scenka ale tine gerenza. A te che si alimo sento do cos amen. A pare spocco di spina. Amen. Complice ci no per scenka. Alleluia. C'ha capke na rifo pri gena mo messo. Alleluia. Casi più mi pondo per schimato 24 na rifo. Potom išiel Ježiš z chrámu a odchádzal. I pristúpil k nemu jeho učeníci, aby mu ukázali budovy chrámu. Riekol ju. Či vidíte všetko toto? Veru vám hovorím, že nezostane tu kameň na kameni. Takže sú sa na nekady budova, kada na nekangeri. Koji nekangeri? Kada ty na jedna. Takže ty rompačami, ty nám pekangeri. Amen. Halelujo, Jezus. Riekol, či vidíte to všetko, tu nie tu kameň na kameni, ktorý nebol zborený. Keď sedel na vrchu, tretí verš, keď sedel na vrchu Olivovo, osobitne pristúpili k nemu učeníci a riekli. Povedz nám, kedy sa toto stane, aké bude znamenie tvojho príchodu a skončenia tohto sveta? Ježiš im odpovedal, hľadte, aby vás nikto nezviedol. Hľadte, aby vás nikto nezviedol. Na mošine teda, kde sa bude správnota, Pani Kema Deleske oji o Mareko Kupuzino lačo učenie s originálnou rečnou Jiri Pej. Čaj da spolte zle publikele Mare. Pani Kema Deleske vám je. A pro Čači Pej, teda ona de, ano ten mi Sodoma Gomor, amen. Ko ďal so sas predtým, sa dnes sa za to je prava. Ďal jenom sa de sas, Pani Kema Deleske, da si mi jej pravo, neke. O Božiš teho áno. Jeden amen a na Slovensku a ja dáme na noho Anglicku pre kompaniu. O pupu o Mojžiš. Amen. Lebo mnohí prídu mojou mene a budú hovoriť, ja som Kristus. O pupu zjasne penel, mena som Mojžiš. Tu maro pačené cel pre mate, ale pro Ježiš. Amen. Amen. A mnohých zvedú, počujte o vojnách a zvesti o bojoch. Hľadte, aby ste sa nestrachovali. Lebo to musí byť.
Čo na správnom peniale to musí byť, ale to ešte nie je koniec. Lebo postaví národ proti národu, kráľovstvo proti kráľovstvu, bude hlad a bol miestami zemetrasenia. A musí sa to stať. Ale Ježiš povedal, nech sa vaše srdce nestrachuje. Amen. Takže ta dživka možno by zmušila na tačel, ale tvoje srdce nech sa strachuje. Ten nadal. Na žena vidí slovenský. A na šiestom je mami. A všetko toto je počiatok bolesti. Vtedy vás budú služovať, budú vás vraždiť a všetky národy budú vás nenavidieť pre moje meno. A vtedy sa mnohí pohoršia. Možno na dživeckého si Kady Palovej to pohoršila. Možno od Ikeho by pohľadí Bohoj sa robili, nielal sa o rohe a pre mňa si Dela Kajsal. Ako ty čo na tý ropačali sa pre mňa dala Dela Kajsal. Amen. Halleluja, Jezus, dáme nás to. A vtedy sa mnohí pohľadí budú sa navzajom udávať a nenavidieť. Postane mnoho falošných prorokov. Kočanovi a dačiť mnoho falošných prorocí. Im blúd, amen. A zvedú mnohí, pretože nepravosť vyrcholí ochladne láska mnohí. Ochladne láska. Ale kto vytrvá až do konca, bude spasený. Máme tu vytrvnúť do konca. Nadal sa peskerom Ávrim, pažal tuty. Na chranitky okero zariadenie, ale chranitky ty ročí penálno. Lebo na prach si a na prach pôjdeš. Amen? Zase scénka, pomagamo z elektriky. Kada mi je? A kdo dá sa kýna z ceka pomagovať tie skôr nás pieské rešiere? Veď teba keľa dať živé skrze kladí scénko od veľký a tu deň. A ne ty rodí vypeň.